Toto bol môj najlepší závod sezóny. Opatov, túto trať mám fakt rád, má skvelý rytmus, je ťažká a plná koľají. V prvom tréningu trochu blata, tak to má ale byť. Trať sa potom perfektne vyjazdila a bol to čistý idoš. Kvalifikácia 12. miesto a cieľ pre prvú jazdu bol jasný. Top 10. Štart do prvej jazdy bol priemerný, dostal som sa na 11. miesto, ale spadol som. Musel som dobiehať, mal som dobrý rytmus a makal som. S Romanom sme si dali skvelý súboj. Do cieľa som prišiel 10. Bol som naozaj spokojný. Druhá jazda? Chcel som zopakovať top 10, ale podaril sa mi super štart a v prvej zákrute som bol okolo 6. miesta. Cítil som dobrý flow, ktorý som tak dlho hľadal. Usadil som sa na 8. mieste a držal som to, kým mi sily stačili. Bohužiaľ, spravil som pár chýb, super ma dobehol a po skvelom súboji ma predbehol. Ale 9. som bol aj tak spokojný. Tieto dve jazdy mi zabezpečili, že som celú sezónu MMČR ukončil v top 10. Patrí sa poďakovať rodine, priateľke a všetkým, ktorí mi pomáhali a fandili. Toto bol posledný hlavný závod sezóny a ja viem, na čo mám pracovať a viem, že to ide. Teraz sa už len poriadne pripraviť na tú budúcu. Nezabudni ma sledovať, hod like, komentár alebo zazdieľaj. Čau!